Najjednoduchší spôsob, ako pri prenájme nehnuteľnosti uplatniť daňové výdavky v daňovom priznaní, je vedenie daňovej evidencie. Pripravili sme pomôcku, s ktorou môžete viesť daňovú evidenciu a ktorá uľahčuje plnenie zákonných evidenčných povinností a vyplňovanie daňového priznania. Pomôcka okrem iného obsahuje evidenciu o zaradenom majetku, ktorú využijú tí prenajímatelia, ktorí sa rozhodli zaradiť nehnuteľnosť do obchodného majetku, a evidenciu o príjmoch a daňových výdavkoch, v ktorej sa evidujú príjmy prijaté a daňové výdavky zaplatené v kalendárnom roku. V závislosti od zaradenia alebo nezaradenia nehnuteľnosti do obchodného majetku sú preddefinované zoznamy typických príjmov a daňových výdavkov. Pomôcka umožňuje používať aj vlastné označenia alebo položky zoznamov upraviť či doplniť. Daňové výdavky a zdaniteľné príjmy sú vyčíslené automaticky a je možné zohľadniť aj uplatnenie oslobodenia od dane. V prípade prenájmu nehnuteľnosti, ktorá je v bezpodielom spoluvlastníctve manželov, môžete v pomôcke naplánovať rozdelenie príjmov tak, aby daň zaplatená manželmi bola čo najnižšia. Pomôcku si môžete objednať v internetovom obchode portálu podnikajte.sk.